OK, takže najskôr sa to má asi mobil. Tak máme stiahnutú apku. Station is responding. Connect vehicle. Takže teraz dáme nabíjačku. Cvak. OK, a ideme na to. 26% nabité. 2 sekundy. Cez apku sa to zaplatí. No, čo hovoríte na to? Je to lepšie tankovať benzínik alebo elektriku? Tu sa to nabíja. Hodinu a 10. Rýchlo nabíjačka. Takže vrátime sa za hodinu. Tak a vrátili sme sa po hodine nabíjania. $43 za hodinu. Tu je cena nabíjačky a poďme sa na to pozrieť. Takto sa to odpája. A pozrieme, koľko máme dojazd. Toto autičko nemá žiadny startovací gombík, nič. Iba zase zaradiť spátečka. 268 mil dojazd. Krát 1,6. 160, 160. 420, 420. 420 km. Takto sa dá pečko, týmto sa to zmačkne. A je to. Takže ideme spraviť testovaciu jazdu. Jo. A poďme to ošľahnúť. Žiadny gombík tu není na štartovanie, len sa tu to zaradí. No, čo to tak trvá? Nejde tu ventilačka nejako. A nejde tu zoslaviť, vidíš? Nakopávame, alebo čo? Počkaj, skúsime ísť dopredu. OK. Zatiaľ sa to nerozbehlo stále. Ešte nakopávame, ale už tu horíme. A nedá sa to ani zoslabiť, nejde to dole. No, OK. Toto je ventilátor, ten dávame naplno. Rádio vypíname. Dobré ránko. Máme 263 mil. Tak, a tu máme interiér. Takto si posúvate ventilátory. Tu je to na dotyk. Tu je taká špecialitka. Vyhrievané sedačky. Toto je solár. 140 kWh. A je tu taký špeciálny mód, že to dá turbo. A je ich tu len 500. Tu sa dá všetko prehodiť na kilometre, na Celzia, 24 hodín. Ponastavujete si všetko. Nabíja sa to doma v garáži, ale keď chcete takúto rýchlo nabíjačku, tak je to $43 som platil za ten rýchlo nabíjač, koľko to malo. Za hodinku to bolo nabité, 260 dojazd, ale po jazdení z toho bude 150, takže to je tak 250 km. No, do mesta to stačí. A hlavne to je strašná raketa. 564 koní. A tu je tento One Extreme. Má také, to je kamera, tam máme značku. Boost, toto je ono. Boost, 500. Come to a complete stop, zastavte. Dáme Hyper Mode, teraz my jazdíme na tom najslabšom, sme žiadny typálny Fully Press Accelerator, no a plný kotel. Čiže 3 sekundy, či koľko to je na stovku? No, raketa. 564 koní, štvorkolka. 4x4. Solárne panele. Zadné sklo sa dá dole pre psa. California Mode. Pekný interiér biely. Toto autíčko má najazdených
20 000. Pozrieme to presne. No a na tú raketu. Brutál. 100-večka. Hneď. Za 3 sekundy. No, ešte nie. To sa dá prepnúť do kilometrov. A tuto bol semafor, videli ste to? Počkaj, teraz pôjdeme na semafor. No a týchto boostov je len 500. Čiže keď dojdete niekde na zraz a chcete tam vyprášiť nejakého démona, tak dáte tento boost. A tu sa zapnú všetky raketové motory. No a teraz ideme ze semafora, tu sa objaví zelená. No, čo je? Tu je. Aha. Tu máme spätné zrcátko. To je kamera. No dobre sa to šoferuje. Keď si to človek doma skoro zadarmo nabije, tak je to fajn. A čo je taká zvláštnosť, je, že hneď to začne brzdiť. Musíte si zvyknúť mať len tak pritlačený pedál. Keď pustíte plyn, tak hneď začne brzdiť. Začne svietiť zadné brzdové svetlo. No a keď idete 100-večkou, tak to normálne, aké by ste brzdili. Čiže vždy ho treba mať len tak trošku pritlačený. A nebude to brzdiť. Tu máme červenú. Tak pozrite sem, tuto sa prepína ten mód. Zábava, toto je ten najsilnejší, Hyper. Teraz ho vyskúšame. Plný kotel. To je také preťaženie normálne, že už človek ide odpadnúť pomaličky. Hyper je najväčší brutál, 564 koní. Všetky 4 kola. Aha, všetkých, okamžite. Dovi. Jak lietadlo. 70 kg, 110. Wow. Všetci sú ešte na križovatke. To je neskutočné. Aha, nikto tam není. Dozadu pozri. Chápeš to? A to som len trošku pritlačil pedál. Tak čo, zobrali by ste si takýto elektromobilík? V zásuvke si to pekne nabijete cez noc. Na celý deň pobehať. 200 km denne není problém. Doma, keď si to nabíjate, to je 20 € za celý mesiac. Ale na tejto rýchlo pumpe je to pomaly toľko, čo benzín. Takže oplatí sa to len doma nabíjať. A nejazdiť na dlhé trasy. A ideme. 10. Plný kotel. Ty kokos, 100-večka. Normálne skoro zahrabali všetky kolesa na mieste. Ha. Aha, nikto tu už není. No všetkým ujdete za 3 sekundy. Toto je ten pedál, ukáž Tyša. Treba mať, keď takto pustím, tak už automaticky zabrzdia svetla, už zasvietia. Ale keď sa na tom drží takto nožka troška, tak to nebrzdí. Tak a tu máme ten Fiskery Ocean One. 564 koní, štvorkolka. 22 sú to kola. Nádherná, biela. Solar panel. A ten California mód je, že všetko sa vám schová. Aj strecha, aj toto okno pred sa. Tu môže. Tu treba zmačknúť, vlastne prsta je ten gombíček, čo vám to skakuje. Tak čo hovoríte na túto raketu? Pozrite na ten odpich.